Ahoj, ja vás vítam u môjho nového videa. No toto sú moje figurky rôzne a dneska vám ich všetky ukážem. Nebudem to síce komentovať, ale ukážem vám ich. Takže si to môžete kedykoľvek video pozastaviť a ideme na to. Tak, toto sú moje figurky. Tak, a to boli všetky moje figurky, teda aspoň tie, ktoré som našla. No, ja som rada, že ste sa pozreli a ahoj.